Ľudku, ja. Dneska som, pozrite sa, čo som porobil. Že tu bolo taký ešte kopec pod auto a už tu nič není. Tu budú základy. Toto som všetko, včera sme vyvozili a dneska ja som rozkopal všetko. A kúknite sa, jaká kopa hlíny. Toľko tu hlíny ide preč. Takže tam bude kopu hlíny, to všetko ide preč. Odvoziť si. A keď to bude hotové, tak uvidíte, aké to bude pekne. Tu máme repráčik, ďalší repráčik. Tu máme rádio a dve hra.